Ahojte diváci Live TV, sme veľmi radi, že ste si zapli aj dnes, reláciu dnes. Našim hosťom je Slavo Kráľ. Ahoj Slavo. Ahoj. Ja som sa ťa spýtala, že ako ťa mám predstaviť a ty si povedal, že však sa ma opýtaj. Tak ako ťa mám predstaviť? No keď chcem byť moc poeticko veriaci, tak by som povedal ako omilosteného hriešnika. Uh-huh. To sme všetci. Áno, to sme všetci. Chvála Pánu Bohu. Som jeden z troch synov môjho otca. Narodil som sa v Bratislave. A môj celý život som bol narodil som sa do kresťanskej rodiny a bol som vychovávaný v kresťanskom duchu. To na jednej strane bolo dobré, na druhej strane to nebolo dobré. Možno z Božieho hľadiska bolo aj to dobré, len ja som si to vtedy neuvedomil. Napríklad taká jedna drobná vec. Ja keď som zbadal môjho suseda, ktorý si v sieťovke niesol domov pivo, ako chlapec, 10-12 ročný, som bol pohoršený a som bežal k mame. Mama, predstav si, že pán Mastič, on nesie si domov pivo a on to pivo bude piť. Fúha. No. A to som bol, veci. A to som bol tak pohoršený s tým, že ako dospelý človek, že on takéto veci robí. A on, že slušný človek a ide piť pivo. Čiže my sme boli tak chránení od toho alkoholu nejakého. Mm-hmm. Čo sa možno mne vypomstilo, že som nebol nejako na to pripravený. Mm-hmm. Potom neskoršie, keď už som prišiel do takých 18-19 rokov, tak som začal tak popíjať pomaly, ale obyčajne v obecenstve bratov a sestier či mládežníkov, tak sme si, no, tak každý si trošku popil niečo. A naraz som ja zbadal, že raz sme tak niečo oslavovali a som prišiel domov a som zazvonil a otvoril mi brat a ja som padol dnu do bytu. No a takže čo? Vedel som, že niečo nie je v poriadku. Potom som išiel na vojenčinu, tam som hral v kapele jednej a tam sa hralo nie za peniaze, ale len za večeru a za piva, koľko znesieš. A ja som mal klavír a na to sa strašne veľa piva zmestilo a tak som pil to pivo a tiež sa mi raz stalo, že som ani nevedel, ako som prišiel. Vtedy bolo nejaké také memento a som našiel v časopise Život, som našiel také, že ste alkoholik a tam bolo treba vyplniť test. Vyplnil som test a vyšlo mi, že som alkoholik. No tak asi som neodpovedal dobre na tie otázky, tak som ešte raz odpovedal na tie otázky tak už inak. A vyšlo mi, že nie som alkoholik. Ale tak či tak, vedel som, že tam niečo nie je v poriadku. Potom som sa oženil. Moja žena si to tiež všimla, že takto, ale v 18 rokoch som sa rozhodol pre Ježiša. Uh-huh. A tam som si myslel, že tamto už nejak všetko bude, všetky hriechy sú zmazané. No. Skrátka, dobre, začal som mať s tým problém, ale ako správni kresťania, hriechy sa prikrývajú, nejde sa s tým navon, pokiaľ to samo nejako nevybuchne. To je naozaj smutné, istým spôsobom. Áno, ale je to tak. Uh-huh. Tak som... A neviem, prečo vôbec začíname o alkohole. Neviem, ja som sa ťa spýtala, ale je pravda, že si mi sám povedal, že veľa ľudí, keď sa spojí alkohol, tak si povedia, že sú neveriaci a že možno by bolo zaujímavé povedať aj z tohto pohľadu, že si teda vyrastal z kresťanskej rodiny a v jednom momente si zistil, že teda máš nejaký problém s alkoholom. Ako to ďalej pokračovalo? No, tak to pokračovalo, že takto, raz to bolo lepšie, raz to bolo horšie. A začal som už aj ja vidieť, že niečo nie je v poriadku. Tak sme s mojou ženou, ktorá pri mne stála, už sme mali vtedy dve deti, vyhľadali sme jedného môjho známeho, nášho známeho zo zboru, ktorý bol psychiater a mal na starosti aj alkoholikov. Išli sme za ním a on sa so mnou porozprával a povedal, si alkoholik. A nejaký jelínek v Amerike, čo sa zaoberá touto problematikou, tak on rozdelil alkoholikov do štyroch skupín. Prvé dve sú vyliečiteľné, tretia nie je vyliečiteľná, ani štvrtá, ale tretia je taká, že
sa automaticky dostaneš pravidelným pitím ďalej, sa dostaneš do štvrtej a tá štvrtá končí smrťou. Ty si v tretej skupine. Mm-hmm. Čiže to je jasné. Čiže ak máš dve možnosti, buď prestaneš piť, alebo prídeš do tej štvrtej. Tak samozrejme, že ma to vyplašilo a podali sme si ruku, Palo, dobre, ďakujem ti pekne, uveril som ti a išiel som domov a 3 roky som abstinoval. Mm-hmm. Ale potom prišli nejaké také príznaky abstinenčné. Hlava ma pobolievala. Vtedy bolo dostať kúpiť Algenu. To bol taký nejaké sedatívum. A to som si dával, aby ma hlava nebolela. A naraz som mal také pocity, že keď som si dal ten prášok, že také... A to ma zase naštartovalo, že som... A ešte k tomu v robote. V robote mi povedali... Keď ty si alkoholik, lebo som to hneď všetkým povedal. Keď ty si alkoholik, tak my sme tu všetci alkoholici. No a že čo ten vymýšľa, ten... Tak ja som potom si povedal, vyskúšam to, že či ozaj. Tak som si niečo dal, myslím dokonca, že Alpu, francovku, to som si dal, lebo to bolo po ruke. Tak. No, rozbehlo sa to a bol som v tom. Tak, ako to predtým. Tak sme znovu išli za tým mojim priateľom. On povedal, raz môžeš porušiť abstinenciu, ale druhýkrát nesmieš. Lebo za každým, keď prestaneš piť a sa znovu vrátiš, tak sa dostaneš do horšieho stavu, ako si bol predtým, keď si prestal piť. No, ale takto. Povedal, ostaneš teraz u mňa. Bol som tam hospitalizovaný. Bol som tam týždeň. A on mal dohodu s Prednou Horou, tam v tej liečebni, on tam mal svojho kamaráta, že aby oni svojich známych nemuseli liečiť, že si svojich známych budú meniť. Tak po týždni ma poslal na Prednú Horu. Tam som bol štvrť roka, odkrútil som si, naučil som sa, prečo piť, prečo nepiť a ozaj taký odhodlaný, že budem abstinovať, tak som sa vrátil domov. Uh-huh. No, ale pil som ďalej. Nejak to, čo ja viem, čo prišlo na mňa. Tak som pil ďalej. A prišiel za mnou môj brat. On je bratranec, ale duchovný brat. A prišiel za mnou, Slavo, počúvaj, ja sa ti divím, ty si kresťan a nevieš si urobiť v živote poriadok. Ja som bol tak, ako však ja sa aj za to modlím a nič sa nedieje. A on mi povedal, to preto sa nič nedieje, lebo ty sa modlíš len za tento alkoholizmus. Ty musíš dostať tú všetku špinu von zo seba. Nie len akurát to, čo ti teraz nevyhovuje, ten alkoholizmus. Všetko musíš dať Pánu Bohu. Všetko musíš povedať, priniesť pod kríž. Vyznať to. Tak toto som si zapamätal. No ale potom to už išlo do takých obrátok, to moje pitie, že som sa dvakrát pokusil o samovraždu, lebo že som si povedal, no tak keď nevieš žiť, tak na čo žiť? A takéto opilecké kombinácie. No a keďže to už bolo veľmi vážne, moja svokra povedala mojej žene, pekne zbal deti a príď k nám bývať a nechaj ho tak. Nechaj ho tak. Ale ona povedala, nie, ja som slúbila, že v dobrom či v zlom a ozaj ostala u mňa. Ale keď som ozaj už veľmi potom túžil, tak som začal listovať Biblii. Čo sa dá robiť? Prečo mi to nejde? Aj modlím sa. A našiel som také, že učeníci chceli vyhnať nejakého ducha, zlého ducha a nedarilo sa im. A pýtali sa Ježiša, prečo to nejde? Že preto to nejde, lebo to je nejaký špeciálny duch, ktorý sa vyháňa len modlitbami a pôstom. Uh-huh. Fantastické. Ideme sa postiť. A moja žena so mnou. Tak začali sme sa postiť. Ale ako dlho sa budeme? Však uvidíme. A teraz ozaj sme to brali, modlili sme sa za to a raz už keď som tak som kapituloval, že toto nie je žiadny život. Že? Tak som si povedal, tak sme mali v kúte taký krb, tam som si klakol, Pane Bože, ak ty neurobiš so mnou poriadok, ja neviem ísť ďalej. A tak som tam všetko povedal, čo som vedel, no netrvalo to dlho, 2-3 minúty. Ale ak som vstal z kolien, ja som vedel, že alkohol je mimo. Akým zázrakom? Neviem, ale ja som bol presvedčený. Deň predtým som nebol presvedčený, že vydržím nepiť. Ale teraz som vedel. A hneď som zavolal moju, Gitka, počúvaj,
už nemusíme sa ani postiť, už nebudem piť. A ona, že no, ja ti verím. Neverila mi, no ani mi nemohla veriť, však deň predtým som ju klamal, predtým som už stále. Ale pozorovala ma. No a ozaj, chvála Pánu Bohu, že teraz je 34 rokov, čo abstinujem, ani mi nenapadne, že by som sa k tomu vrátil. A naozaj niekedy práve to, čo možno v našom srdci odsudíme, na prvý pohľad, ako si vravil, že toho suseda, no, že išiel domov s pivom, tak veľakrát sa stane to, že diabol na to začne útočiť. A je úžasné vidieť, že ako si to Pán Boh použije na svoju slávu. No. A ty si mi povedal, že tým, ako sa ti podarilo, začal si abstinovať, tak ste dali dokopy aj kapelu. teda kapela už fungovala, ale teda, že ste začali spolu hrávať viacej. A ako to takto išlo ďalej? O čo išlo? To bolo zaujímavé. My sme totiž hrávali aj predtým, však my sme prvú pieseň na verejnosti zaspievali v roku 1958, ako 12-ročný. No a my sme spievali raz tak, potom s dievčatmi, takú skupinu sme mali. A keď potom už sa blížilo toto moje obdobie, také ešte alkoholik, ešte už nie a tak všeliako, tak ja som už chcel robiť takúto skupinu. A sme sa tak stretli v aute v jednom a ja som predostrel týmto bratom mojim, toto by som chcel urobiť a takto. A jeden povedal, najprv si daj do poriadku život, až potom pôjdeme do toho. A ja som sa urazil. Otvoril som dvere, buchol som tými dvermi a odišiel som. Ale dneska som mu vďačný za to, že toto urobil. Že možno, že keby povedal, no tak dobre, poďme niečo, robme. Takže by to neprišlo až do takého extrému, že som musel ozaj kapitulovať so všetkým. No a vtedy, jak sa tento zvrat stal, ja som samozrejme prišiel pred náš zbor a povedal som, o čo ide. Ku všetkému som sa priznal, čo som povyvádzal. No, o kradnutie, no akorát vraždy som neurobil, ale mal som čo povedať. A požiadal som zbor o odpustenie, lebo čak to je hanba aj pre zbor, lebo som vystupoval ako kresťan za ten zbor. Ja som viedol mládežnícky spevokol. Ja som s hudbou stále robil aj v tomto stave. Ja keď som chcel prísť na bohoslužby do zboru, ja už som nemal čisté svedomie, tak som si musel zobrať tabletky, aby som sa nejako ukludnil. No to bolo také... No, na dvoch stoličkách si sedel. Áno, nerad na to spomínam, ale rád o tom hovorím v tom zmysle, že existuje záchrana. Že nemusel som v tom ostať, nemusel som v tom zomrieť. No a tak sme potom hneď rozbehli túto skupinu, ale keďže sme už predtým hrávali spolu a bolo treba pripraviť nejaký silvestrovský program, tak je ten brat, čo to mal na starosti, tak budete spievať, no ako vás napíšem, no však už toľko hráte, tak Matuzalem, však už ste starý ako Matuzalem. Len to je preto to. Preto ste boli mladí. Áno, boli sme mladí, ale už nám dal Matuzalem. Však keď toľko rokov sme, to bolo v 83. Neviem, to rýchlo vypočítať od 58. Takže tak nám dali názov Matuzalem. Označili nás na tú jednu akciu, ale nám sa to páčilo. Lebo sme si našli Biblii, že Matuzalem sa dožil 969 rokov. O, krásna perspektíva. No. Ale keď sme začali chodiť, koncertovať, tak mali sme tie úvody všelijaké a tam sa nás obyčajne pýtali a chlapci, prečo Matuzalem? A my sme povedali, no preto, lebo sme starí. A všetci chy, čo sme mali tých 35 rokov približne. No a všetci sa smiali. Najlepšie na tom to, že prakticky až do minulého roka sme hrali. A keď sme chodili, už v tomto našom takomto veku, keď sme chodili, stále sa nás pýtali, a prečo Matuzalem? A my, preto, lebo sme starí. A dneska sa už nikto nesmeje. Tak ja som sa zasmiala. Aspoň, že tak. No, vy máte aj výborné piesne aj na YouTube, alebo takto, že vie si ich človek pozrieť. A aké piesne ste hrávali, alebo o čo išlo? Ja som od malička bol vedený k muzike. Ja som dokonca potomok Sama Tomášika, toho slovenského buditeľa, čo na hymnickú pieseň urobil text Hej Slováci. Mm-hmm. Tak, že starý otec starého otca, tak nejako to je. No, takže hudbu máš v krvi. Hudbu mám v krvi aj po otcovej, aj po maminej strane. A ozaj, ja som, to bolo moje, ak ja som prišiel domov, som otvoril tašku a hneď ku klavíru. A ja som aj počúval
tú hociakú muziku a chcel som to, si to zahrať, ako to je. Čiže ja som takto sa vyučoval, ale chodil som aj do hudobnej školy. No a chcel som aj zložiť nejakú pieseň a konečne sa mi prvá pieseň podarila. A som to takým hrubým písmom, takou tuškou napísal Don Watt, ešte také veľké gulky, toto tam bolo a napísal som to. Bol som šťastný, mama bol môj prvý kritik hudobný vždycky, tak som prišiel tam, mama zložil som moju prvú pieseň. No tak mi to zahraj. Tak klavír som nemohol zobrať do kuchyne, tak som zobral harmoniku a som jej to zahral. Čo povieš? Že to poznám, to je z nášho spevníka Blízko pri cieli. Tak to boli šťastný. Tak to boli moje začiatky. A ty vlastne celý tvoj život, ako si povedal, ťa sprevádza hudba. Ja ťa poznám aj z toho, že ste robili okrem spevokolov, tak si sa venoval aj muzikálom. Aké muzikály ste robili spolu u vás v zbore? To bolo tak, že raz ma oslovili, naši mladí našli nejaký americký muzikál, len potrebovali urobiť na to slovenský text. Ja neviem po anglicky, tak mi to poprekladali a ja som im na tie noty urobil do toho text. Uh-huh. A veľmi to malo dobrú odozvu, to myslím, že bol veľkonočný nejaký muzikál. A ja som si povedal, no tak prečo by sme neurobili vlastný muzikál? Nie? Tak prečo musíme nejaký americký robiť? Taký pôvodný. A akorát sa mi naskytla nejaká tá téma o stratenom synovi, tak som urobil tento muzikál. Tam som si mohol urobiť výhodu, to má oproti tomu, keď len robím text, tak si, že som viazaný tou predpísanou melódiou, nie tými notami. Mm-hmm. A takto, keď som autor aj hudby, aj textu, tak si to môžem navzájom prispôsobiť, ako sa mi to hodí. No tak sme urobili. Mladí boli nadšení a takto sme to prakticky urobili. Ja som na tých muzikáloch vyrastla, takže... No, chvála Pánu Bohu. Ja som si spievala tie pesničky, takže myslím si, že dobre si ich napísal. A práve, že v tých piesňach, ale aj v matuzalemských piesňach sa odrážalo všetko to, čo som mohol urobiť, čo som v živote, cez čo som prešiel, čo som zažil, čo som... Napríklad matuzalemská pieseň je relatívne známa. Som ako ten vojak. Refrén. Ja držím ruky nad hlavou a bielou šatkou mávam a tebe, pane, sa vzdávam. To bolo to, čo som... Naša pieseň? No? Ja ju poznám. No a to bolo to, že to to som spieval o tom, ako som tam pri tom krbe kapituloval, Pane Bože, nemám nič v rukách, nemôžem mať samopála, granát, niečo a tak sa vzdávať. Nie, musím mať prázdne ruky, najvyššie môžem mať tú bielú šatku, ale čo symbolizuje, že sa ozaj vzdávam. To som chcel v tejto piesni. Som ako ten vojak, čo na stráži stojí, po zuby je v zbroji, aj tak sa vojny bojí. Som ako tá halus, čo ovocia nemá. Keď hospodár príde, tak bude vyhodená. Ja držím ruky nad hlavou a bielou šatkou mávam a silou poslednou pokoj duše žiada. Ja držím ruky nad hlavou a všetko, čo mám, dávam. A s novou nádejou ja sa tebe, Pane, vzdávam. Potom napríklad boli sme v lete na dovolenke, tam sme navštívili zbor vo Vavrišove, tam sme mali chalupu a tam privítali hosti a jeden sa tam postavil a hovoril, že on je z Ameriky, takto a takto sa volá a som kresťan a to je najlepšie, čo sa mi mohlo v živote stať. A mňa táto myšlienka, no to je fantastická myšlienka. Tak som išiel na chalupu, akorát som mal tam jednu novú gitaru, tak som toto a v tú noc som urobil tri piesne. Zložil som tri piesne, rôzne. O jednej vôbec ani neviem, že už aká to bola. O tej druhej viem, aha, toto mohla byť ona. Uh-huh. A tretia bola, ty si môj pastier. A táto sa stala relatívne dosť známou piesňou. Áno, áno. Wow, slavu. Ale som si povedal, ako je to možné? V jeden čas
pod vedením jedného ducha. Jedno o jednej piesni už ani neviem. Tú druhú asi by som spoznal, že ktorá to bola. A tá tretia sa tak ujala, že... Ale asi preto, že ja som strašne si poplakal vtedy. Mm-hmm. A som... Ja som si nejak vtedy som si povedal, že čím viac budem pri tvorení piesne plakať, ale že nie, že nás chvál, že si dám cibulu. A že vtedy, že to zaj tak prejde nejakým týmto a že to potom je také, také vzácnejšie. No ale tento Dušan, ten jeden náš basista z tejto skupiny, on hovoril, že ja piesne neskladám, lebo že on si napríklad nevie predstaviť, že by piesne Ty si môj pastier nebola odjak živa. Uh-huh. Ale že ona tu bola, len mne Pán Boh dal tú možnosť, tú, to, že to viem, sprostredkovanie, že to viem zobrať od niekiaľ a podať to ľuďom, aby to tomu rozumeli. Uh-huh. Ty si môj pastier, kde všetko mám, čo hľadám, novú nádej, ktorú v teba vkladám, práve šťastie prežívam. Ty tie piesne tak zažívaš. Určite, určite. Možno by som videl ku každej piesne povedať, ako vznikla, prečo vznikla, čo ma k tomu viedlo. Uh-huh, uh-huh. Spomínal si viacero hudobných nástrojov. To ma iba tak zaujíma, že na akých nástrojoch všetkých hráš? Tak keď som bol na vojenčine, tak ja som mal na starosti sklad hudobných nástrojov. A aha, tam boli všetky. Nehovorím... Aj nejaké dýchové? Áno, dýchové, wow. Aj tuba, aj všetko možné, trúbka. Som si vtedy nás akurát prišli oslobodiť Rusy. Tak všetko sa akože, mohli sme všetko brať, čo sa dalo, aby sme to zachránili pred nimi. Tak ja som si doniesol celý Dixieland domov, že som potom som aj s bratmi rozdal som nástroj a sme... Takže vojna je na niečo dobrá aj. Pokiaľ prídu Rusy. Aj na takýto spôsob. Teda ešte aké muzikály, čiže mali ste Stratený syn? Potom Stratený syn, potom sme mali také dva kratšie, lebo... Naša režisérka je katolíčka a ona chodievala vždycky v lete je v Námestove Verím Pane festival. A ona tam mala na starosti muzikály, muzikálovú dielňu tvorivú. A ona mňa si brala a ja som vždycky musel urobiť muzikál pre nich. Taký nejaký 20-minútový, lebo to sa bol na to týždeň, čo sa na to bolo bol čas na naučenie. Tak ja som si už doma pripravil, lebo som nevedel, že aké bude mať tam hlasy, čo tam príde. Tak som urobil nejaký taký muzikálček a s tým a tam sme to dotvorili a tam sme to urobili, lebo už v sobotu bolo treba vystupovať v kultúrnom dome. Takže také krátke muzikály. To bol jeden bol Strom a jeden bol v znamení Vodnára. To bol tiež taká téma, že v znamení Vodnára som sa raz ráno zobudil, zapol som si rádio a tam bolo, že nejakí väznári, čo ja viem, čo zistili, vypočítali, že naša Zem vojde do znamenia, do súhvezdia Vodnára a že to bude mať taký vplyv na ľudí tejto Zeme, že sa prestanú nenávidieť, že si budú robiť dobre a že zlo prestane. Ja som si povedal, ale to bolo v serióznych ranných správach. Jako takúto hlúposť povedať, že to je úplne protibiblické, že človek sa nezmení len tým, že nejaká hviezda vstúpi do nejakého, že pôjde okolo niečoho. Mm-hmm. Tak ma to rozčulilo, že som urobil na tú tému muzikál. Mm. No takže to je že v znamení Vodnára. Možno tu niekoho aj odradí, že jak kresťanská toto, že v znamení Vodnára. Mm. No takže to bolo. A to boli také krátke. A potom sme to nacvičili aj našich mládežníkov. S tým, že keďže boli krátke, tak sme obyčajne obidva mali. Mm-hmm. Jeden, prestávka a jeden.
No. A ešte ste mali Zasľúbenú zem. A potom to bolo pamätám. Také vyvrcholenie, to už bol taký najväčší muzikál. Zasľúbená zem. A tam zase. Tam som si poplakal. Tam bola taká záverečná scéna, keď už oni prichádzajú, majú už len prejsť Jordán. Všetko, čo ich postretlo za ten celý muzikál, čo som, kde boli, čo boli, ako sa hádali, ako reptali a teraz už prišli k tomu Jordánu a vedeli, že už len prekročí túto rieku a už tam budú. A zapýtajú Mojžiša, Mojžiš, to nám je také nejaké známe, lebo putovali 40 rokov všelikade, že áno, toto je Jordán, to je tá rieka. Teraz tam jedna vidia a spieva Jordán. Ale už len toto spieva. A naraz... To spievala moja kamarátka. Áno, Nina? Áno, Nina. A teraz ona, jak to spieva, naraz bolo vidieť, že už to nejde v skutočnosti... To keď počúvaš, naraz vieš, že to ona nespieva o tom Jordáne, o tej rieke konkrétnej, ale vieš, že to spieva o tvojom živote. Že raz, keď prejdeš tú čiaru, ten Jordán svoj, a ty sa dostaneš do tej zeme, a tam ona spieva, že zabudnem na bôl, keď zaprestretý stôl, k ostatným si prisadnem. A ja som si vtedy predstavil, že za tým prestretým stolom sedí ten náš Dušan, ktorého Pán Boh zobral z Matuzalemu pred 10 rokmi. A ja som ho tam videl, že... Mm-hmm. Aj teraz mi nevšimne. Prekročím Jordán. V slave tam budem žiť, už mám len prekročiť Jordán. Čakám a to viem, vlastná sľúbená zem, na veky. Je úžasné vidieť, ako si povedal, že jediný, kto dokáže zachrániť život, je Pán Ježiš. A naozaj ten tvoj život bol taký premenený. Viem, že hudbe sa stále venuješ, že aj keď možno už nemáte muzikál, lebo Matuzalem už neúplne funguje, tak sa venuješ aj v Rádiu 7. Máš tam svoju reláciu. Akú reláciu sa jedná? Niekto z Dolnej zeme, nejaká poslucháčka Rádia 7 napísala z Dolnej zeme, napísala do Rádia 7, že oni teraz vysielajú len samé moderné piesne. Aj keď slovenské, ale hlavne anglické. No a že oni sú akože takí nejakí jednoduchší ľudia, že oni by privítali, keby boli tie staré piesne, tie krásne piesne. Ešte napísala, že ešte dobre, že si kúpila CD-čko Matuzalema, takže že to si môže púšťať. A to asi prišlo na vedenie Rádia 7 a tam bol spomenutý Matuzalem, tak hneď zavolala šéfredaktorka mne, že či by som nechcel robiť takúto reláciu so staršími piesňami, ktoré preveril čas. No a tak som s tým súhlasil a tak tretí rok už toto robím. Retroklub sa volá táto relácia. Pozývam si rôznych hostí, pýtam sa ich na všeličo. Uh-huh. Koľko ti trvá príprava takéto relácie? 3 dní. 3 dní?
Wow, ako často to musíš každé robiť? Každé dva týždne treba novú reláciu. Takže... A jak som to, ako som toto začal robiť, tak som prestal malovať. Lebo nemám čas na malovanie. Čo mi je dosť ľúto, ale rozložený stôl malovací mám tak, ako keby som včera prestal. Tak to oklameš supera. Tak a čom sa vlastne ešte venuješ, okrem týchto aktivít? No rodine. Máme krásnu rodinu. Máme 10 vnúčat, 11. čakáme. Kráľovci sa rozrastajú. Tak mal som 9 vnúčat a z toho 2 vnúkov. Ale ani jeden nebol král. Až teraz môjmu najmladšiemu synovi sa narodil král. Takže sa tešíte. Tak teraz v jednom dome bývame ten vnúk, jeho otec, čiže môj syn a ja. A keď je 6. január, tak troch králov, tak máme meniny. Výborné. Keď sa teraz tak pozrieš na tie všetky veci, čo sa ti podarili aj dosiahnuť, alebo teda čo ti Pán Boh dal silu na to pripraviť a či už naozaj slova na nové piesne a tak, čo by si chcel vidieť ďalej? Čo je taká nejaká možno tvoja vízia ešte na najbližšie roky? Sestrička drahá, no čo ti poviem? Ja som realista a uvedomujem si, že už mám viacej dní za sebou ako pred sebou. Mám, chvála Pánu Bohu, toľko roboty a relatívne dosť sily, aby som ledva zvládal to, čo mám. Lebo mám na starosti veľký spevokol u nás. To preň ho robím, to máme aj s orchestrikom Sláčikovým. Tak to robím všetky úpravy, aj pre spevokole vymýšľam tie nástroje, aby to bolo. Zistili sme, že na naše koncerty chodí 80% cudzích ľudí. Čiže robíme to u nás v modlitebni, na palisádoch veľkej. Ale toľko ľudí chodilo dokonca, že raz na vianočnom koncerte asi 50 ľudí sa nedostalo ani dnu. Tak sme si povedali, že budeme robiť 2 koncerty, rovnocenné. Jeden sobotu, jeden nedeľu. A ozaj odvtedy robíme vianočné 2. Potom veľkonočný a potom už sú prázdniny, takže to je taký nejaký oddych pre spevákov, nie pre mňa, lebo ja už musím pripravovať od oktobra, ak začneme cvičiť, už nový program. Okrem toho, mám veľa známych, všelijakých priateľov a každý niečo chce. A ja to rád robím a takže mám hudba roboty. Hudba sa neopúšťa. Nie. A už tým, že sa nám pomaly čas naplňa, tak iba by som sa ťa tak opýtala, že keď nás pozerajú možno nejakí diváci, ktorí chcú prichádzať s novými piesňami alebo naozaj chcú prinášať takúto chválu Bohu, čo by si im odporúčil? Možno také novej generácie. No ak má to byť na túto hudobnú tému, ja som veľmi taký nespokojný a neviem, ako by som to mohol nejako napraviť alebo prispieť k tomu, aby sa to napravilo. Teraz je taká nejaká móda, že naši mladí počúvajú tieto zahraničné piesne. Teraz to môže každý a sú ozaj nádherné tie piesne nejaké. Aj takto. A teraz ten niekto, keď to počúva, no to je taká fantastická pieseň, rozumiem tomu, my by sme to mohli spievať aj po slovensky. A čo ja viem, vidí tam 7 not, napríklad, preloží to, dá tam 7 slabík a hotovo. Ale to sa nedá. A potom vznikajú tam také niektoré... Slovenčina má svoje pravidlá. Má svoje pravidlá, má svoj rytmus. A tam, keď nedodržíme to, že prízvučná doba slova musí byť rovnaká na prízvučnú dobu melódie, to musí byť. Tak, a niektoré potom také vznikajú, ja nepočítam tie slabiky, či čo ja viem čo. Mňa to bodne túto podlopatkou, keď počujem také niečo, že nejaké...
Teda, čiže prvá rada, treba pozerať na slovenčinu aj. Treba, ale niektorí to majú v krvi, že to vedia. Uh-huh. Ale nech mi odpustia východňári, oni to nemajú v krvi, lebo oni dávajú prízvuk na druhú, na tretiu slabiku, uh-huh. Takže oni sa to musia naučiť, keď to chcú robiť. To je naša slovenčina, no. Slovenčina je ťažší jazyk. Na, áno, ale na že toto treba... Lepšie napísať vlastnú pieseň. Ale aj to musí cítiť. Uh-huh. Človek. Uh-huh. Musí cítiť. Alebo sa to musí naučiť. Dá sa to naučiť. Uh-huh. To nie je problém. Uh-huh. Ale keď pán Duch Svätý dáva piesne, tak... Tak ináč, takto. Poviem pravdu, že môj syn mi hovorí, že prosím ťa, oslobod sa od toho. Ale ja sa nemôžem, lebo to už je vo mne. To je profesionálna deformácia. Ja si to uznám, lebo zaspieva niekto peknú pieseň a všetci, ja to bolo také fantastické. A mňa pichlo pod lopatkou, lebo v druhej slohe urobila, toto je možné zaspievať, na moju vlastnú škodu. Na moju vlastnú škodu to je. A ja sa už snažím sa, aby som... To, ale pokiaľ sa to dá urobiť, a niekedy... Keby to stačí takto vymeniť dve slova, uh-huh. A už to ide. Uh-huh. No teraz som išiel, som si pustil rádio a tam je, náš Boh je... Nespomeneš si. Ja je. Náš Boh je večný, náš Boh... Skrátka, dvojslabičné a trojslabičné slovo sa nikdy nemôže rimovať. Uh-huh. Aj keď ší je bolo aj ší, aj tam bolo ší, sa nemôže, lebo tam to stráti rytmus. Uh-huh. Taká známa pieseň, ale nenapadá. Nie je podstatné. Ja úplne s tebou súhlasím, rozumiem, že naozaj dávať Bohu to najlepšie, čo máme, je asi cesta. A ďakujeme ti veľmi pekne za tvoje otvorené srdce, za to, že si sa zdieľal s nami. Bol to naozaj vzácne vidieť, ako Pán Boh dokáže zmeniť srdce človeka. A ďakujeme aj vám, že ste si nás zapli. Nezabudnite si pozrieť aj ďalšiu reláciu dnes. Ahojte.